vítaj. Ježiši, čo to je zas? To je sedadlo na KTM 670 Enduro R. Konečne mi došlo z KTM Power Parts, lebo strašne ma boli riť. Nemáš čo robiť s peniazmi, zasi kúpeš Nie, hovodiny? ale však jazdím na tej motorke, zabehávam ju a extrémne to boli proste, už fakt mám toho dosť. Dúfam, že toto sedadlo pomôže, lebo nedávam to. Dneska som dal 180 km v tejto zime pre vás a mám dosť, takže... Tak, chytaj si to, ne? Som zvedavý, že ak to bude vyzerať. Dúfam, že to porádne, aspoň nejaké super duper gelové 10 vrstiev. Čo robíš ty? Utieram ti ho troška, ale ne. Úha. Luxus. Už nie je také oranžové, ako to originálne, čo? No, vieš čo. No, ukáž, jak je Gonz gelové. Nedávaj si to na zadok. Ale širšie tu je nejaké. Širšie? Tu je zle... Toto je GS sa z toho stane teraz, z tej 670-ky. Čo ja viem, či je nejaké úžasné. Podľa mňa je geniálne. Podľa mňa akože vyzerá dobre. Je to čo? To je nejaký made in China. Ale čo si, made in Austria. Ale vieš čo je divné, že táto strana je troška širšia ako táto. To si nevšimne. Aj táto. Hej, troška im to nevyšlo tomu, čo to robil. Dizajn pekný, tvar pekný, na nohy už som si skúšal aj sadať. Myslíš, že to má väčšiu hrúbku ako to sedadlo? Mám ho doma, mal som to doniesť. Ešte nemá tu moc väčšiu hrúbku podľa mňa. Nemá, lebo tu budeš sedieť reálne. No. Tuto. Tak hlavne, aby to bolo tuto vzadu mäkké, no, tieto boky, aby si vlastne nemal... Ale dosť to máš, akože tu, pozri, tu je plast. Ale toto sa neprepadneš až do boku, vieš. Ale to dosť tvrdé ináč. Podľa mňa to je podobne vysoké a aj podobne tvrdé, ako to originál. To nie, to nehovor. Nechcem ťa sklamať, ale... Takéto veci nehovor. Gelom toto nemá nič spoločné, podľa mňa to nie je gel. Lebo keď nebudem mať better, tak som počul, že KTM ide na predaj, takže... Hej. Dobre, a tie padáky, čo som si kúpil, to sa priznávam, že kúpil som si padáky. Lebo že vraj radiátor sa na tej motorke môže pokaziť, keď padnem. Porádne, čo? Opatrne, nechcem sa vyklikané. Opatrne. To má, že padať len na motorke, nemôže to padať teraz. To sú padáky, tak ne, to je jedno, jak to otvorím. Hej. To je, že padák, že to má padať. Aj, ešte je to v jednom obale? Ježiš, tak toto není ekologické vôbec, že? Paráda. Bože, padáky sú na to, aby padali a oni to zabalia do 4 obalu. Ale to... Hen na jeden padák. Nikto nepovedal, že s tým máš padať, to mali Nebo na go bordelu. Môžem? Krásne. A má to aspoň 3 body uchytu? Hej, no nemá. Má. No, tak aspoň niečo, ne, že sa to ohne Kokos, aj ale... No, Kvalita? ne. Jak ne? Ne. Kvalita dole. Čo? Ne, neviem. Asi. Nehodnoť. Zváry vyzerajú, ako keby to bolo fakt Tajvane robené. Neodhovávaj moju motorku. Zváry vyzerá ako na Honde. Ale... Kde je tá stredová konzola, čo som tu niekde mal? Tu je. A toto je šrobovina. No tak druhý vyzerá asi rovnako, to nemusím odbalovať. Dobre, no tak budem nahádzovať. Hlavne to sedadlo potrebujem, lebo bez toho sa už nedá moc jazdiť.